Čaute, tu je Valiora, vítam vás pri tomto videu. Opäť pokračujeme vo videosérii o produktivite. Podľa mňa veľmi dôležitá téma a dnes sa budeme zaoberať tým, ako to všetko zvládnuť, teda časový manažment, alebo častejšie sa to označuje ako time management, čo je vlastne to isté, ale zvládanie času alebo riadenie času je menej typická fráza. Väčšina ľudí má problém práve v tomto, sústreďuje sa na tréning, na stravu a tak ďalej, ale to, ako to všetko zvládame to dlhodobo a či nás to baví, či v tom máme ľahkosť a hravosť, určuje, aké výsledky budeme mať a či vydržíme dlhodobo. Preto som sa rozhodol robiť túto videosériu. Mali sme už video o nastavení cieľov, podľa mňa veľmi dôležitá téma. Druhé video z tejto série bola sebadisciplína alebo celkovo disciplína. No a dnes sa budeme venovať tejto dôležitej téme. V prvom rade vám chcem povedať zo pár praktických tipov, ktoré sú známe z techník time managementu, ale hlavne som sa snažil vyberať také, ktoré sú vhodné pre nás, čo športujeme a teda súvisiace s tým, o čo sa snažíme. Veľmi dobré, keď chceš všetko zvládať a zdá sa ti, že ti to prerastá cez hlavu, je plánovať dopredu. Na to je veľmi dôležité vedieť svoje ciele a mať ich pevne stanovené. Verím, že ti moje prvé video pomohlo, ak nie, pozri si ho tu a určite ti to trochu otvorí oči. My sme k tomu mali aj webinár a viacerí účastníci si pochvalovali, že im to pomohlo tie ciele lepšie uchopiť a viac vizualizovať alebo priviesť na vedomie. A to je veľmi dôležité. Takže plánuj dopredu, keď chceš, aby si to všetko zvládol. V prvom rade, čo nás zaujíma, je plánovať si dopredu tréningy. Vedieť, kedy pôjdem trénovať, ktoré dni budem trénovať. A pre niektorých ľudí je to možno jednoduché, majú fixný pracovný čas, ale často robím aj s ľuďmi, ktorí majú nočné služby alebo rôzne smeny. Takže vedia svoj plán dopredu väčšinou mesiac, niekedy menej, 2 týždne alebo týždeň dopredu. Ale aj tak každému odporúčam, aby si naplánoval aspoň týždeň vopred, kedy bude cvičiť konkrétne dni a časy. Je to veľmi dôležité, pretože keď nebudeš vedieť, že v stredu pôjdeš o 8 ráno cvičiť chrbát, tak sa ti môže stať, že v pondelok ťa zavolá, alebo ti povedia v práci, alebo ťa zavolá kamoš, alebo budeš potrebovať niečo vyriešiť, zbehnúť na poštu a tak ďalej. Pôjdeš v stredu, lebo tam máš voľné, ale keď budeš vedieť, že mám tam trénovať a tréning je pre mňa vysoká priorita, tak pôjdeš cvičiť. A keď budeš mať tieto pevné body v kalendári, tak ich oveľa menej vynecháš, alebo je menšia pravdepodobnosť, že ich vynecháš. Ešte ďalšia veľmi dôležitá vec, čo sa týka tohto plánovania, je aj tvoje nejaké mentálne naplánovanie alebo príprava na tento tréning. Keď máme v útorok večer a vieš, že zajtrajší deň ideš trénovať, lebo si to naplánoval, tak pravdepodobne pôjdeš spať alebo budeš sa snažiť lepšie vyspať, nebudeš ponocovať, nebudeš piť alkohol, dobre sa naješ a tak ďalej. A myslím, že aj mentálne budeš pripravený na to, že zajtra idem trénovať, mám chrbát alebo mám nohy a vydám zo seba to najlepšie. Takže nenechávaj to na náhodu. Zámerne som vybral tréning ako takú prvú vec, čo sa týka toho plánovania. Veľa ľudí totiž to vynecháva tréningy, ale väčšina z nás, čo sme tu, tak vieme, že za tým úspechom v posilke aj mimo nej stojí oveľa viac než len tréning. No a tým pádom plánuj dopredu aj ostatné činnosti. Taká veľmi dôležitá a pravidelná vec, ktorá sa nám často opakuje, je nakupovanie potravín. Aj to odporúčam plánovať. Prakticky vieš, že budeš nejaký čas musieť ísť nakupovať svoje potraviny, takže si to naplánuj na konkrétny deň alebo konkrétnu hodinu a odporúčam ti aj vytvoriť si nejaký nákupný zoznam, aby si to nakupovanie optimalizoval. Aby si nebežal do obchodu 5 krát za týždeň pre jednu vec, ale išiel radšej do obchodu raz za týždeň pre 5 vecí.
Takže tu sa dostávame cez to plánovanie k takej vyššej forme, že si píšeš na papier veci, ktoré alebo môžeš využiť, za chvíľu ti ukážem, ako to robím ja, elektronické formy, aby si bol pripravený na ten deň, kedy máš tú úlohu, ktorú chceš. Takže napríklad, čo sa týka mňa, ja som si v kalendári vyznačil časy, kedy si robím prípravu na tieto videá, kedy ich natáčam a kedy ich spracovávam, striham a tak ďalej. A v podstate toto je ďalšia z mojich činností, ktoré ako tréner a coach robím, že si pripravujem materiál na články, na moju knihu, na moje videá a takisto tomu dám určité časové okno v mojom kalendári, aby som bol pripravený, aby ma nič neprekvapilo, pretože behom toho dňa a behom týždňa a behom tvojho života sa ti pripletie veľa vecí. No a keď nemáš jasný cieľ, tak často v nejakom návale emócií povieš áno, alebo pustíš sa do vecí, ktoré nie sú pre teba také dôležité, nie sú pre teba prioritou. No a potom veci, ktoré sú prioritou alebo sú dôležité, jednoducho nestíhaš, alebo nemáš na ne dostatočnú energiu, či už fyzickú alebo psychickú. Preto často ľuďom radím, aby chodili cvičiť ráno do obedu, keď majú najväčšiu silu fyzicky alebo psychicky. Samozrejme, nie každý sa hneď ráno cíti plný síl, ale je väčšia pravdepodobnosť, že zvládneš tréning ráno, ako večer, keď si po celom dni máš toho veľa v práci alebo v rodine, veľa vecí sa ti vyskytne a veľa vecí ti rozhodí jednak tvoju psychiku, ale možno si mal aj náročný deň v práci, takže nebudeš toľko vládať na večernom tréningu. Samozrejme, nie každý si môže dovoliť cvičiť ráno, takže to hovorím ilustračne, ale chápeš, čo som tým chcel povedať. Myslím si, že plánovanie je naozaj veľmi dôležité, ale skús každý deň nechať určitý priestor aj na flexibilitu. Hodinu, dve môžeš nechať voľné, lebo vieš sám, že život nejde celkom presne tak, ako si ho naplánujeme a preto je dôležité rátať aj s niečím, s čím nerátame. Hej? A byť si vedomý, že nevždy to všetko pôjde takto plynule. Keď máš nejaké hodinové, dvojhodinové okno cez deň, kedy nemáš naplánované nič, tak ak sa ti veci poposúvajú, stále ešte si schopný pokračovať podľa svojho plánu a zároveň aj je tam nejaký priestor na tvoju kreativitu, individualitu alebo teda subjektivitu a nemusíš robiť všetko ako robot podľa programu. Ale som presvedčený, že tie najdôležitejšie veci, menovali sme tréning, menovali sme stravu, sú veľmi dôležité a mal by si ich plánovať a mal by si ich robiť vedomé. Aj to nakupovanie, nenakupovať náhodne, ale vedieť, koľko, čoho potrebuješ kúpiť, mať nejaký zoznam, aby si bol efektívny, aby si na nič nezabudol. No a vlastne aj s tým plánovaním súvisí životospráva. Je to vec, ktorú odporúčam veľmi, veľmi dlho každému, kto sa snaží o lepší výkon vo fitku aj mimo fitka a to je pravidelný denný režim. Naše telo dokážeme naučiť na určitú rutinu a dokáže sa prispôsobiť a naučíme ho byť v tom najsilnejšom alebo vrchole svojich síl, keď potrebujeme trénovať alebo keď potrebujeme sústredene pracovať. No a tým pádom by si mal strážiť ako oko v hlave svoj spánok, ktorý vlastne do značnej miery toto všetko ovplyvňuje. Ovplyvňuje tvoju regeneráciu, ovplyvňuje to, ako sa budeš cítiť nasledujúci deň, ovplyvňuje tvoj fyzický výkon, psychický výkon, preto je to fakt veľmi dôležité. Všetky materiály, čo si študujem, či už o podnikaní, alebo efektivite práce, alebo mentálnom výkone, nehovoriac o tom cvičení, zdôrazňujú úlohu spánku ako kľúčovú a myslím si aj podľa mojich skúseností ako kouča, že v tomto robí veľa ľudí chybu. Aj mne sa to často stáva, že napríklad to preženiem so zeleným čajom alebo čajom mate cez deň a potom v noci nemôžem spať alebo sa zobudím
alebo niekedy som dlhšie hore a potom sa to spočíta nasledujúci deň. A toto je fakt veľmi dôležité, súvisí to aj so sebadisciplínou, ale súvisí to aj s tým plánovaním. A myslím si, že keď budeš mať svoj denný režim pod kontrolou, tak budeš schopný aj trénovať efektívne a aj tvoja práca bude mať väčší zmysel. Spomínal som, že ak niečo nie je tvojou prioritou, mal by si to obmedziť alebo eliminovať, aby si mal viac času na svoje priority. A veľmi dobrá vec, ktorú ti môžem odporúčať, je mať nejakú hlavnú vec dňa, hlavnú náplň dňa alebo niečo, čo je hlavnou úlohou tohto tvojho dňa. Totižto, keď máme veľa činností na pláne, tak len tak prebiehame tým životom alebo tým dňom a veľa vecí sa nám pripletie do cesty, ale keď vieme, že toto chcem dnes dosiahnuť, dokázať, urobiť, naplánovať, napísať, natočiť, tak to potom ľahšie urobíme a väčšinou je lepšie mať jednu prioritu ako viac priorít, pretože keď máme na tanieri viacero úloh, môže sa stať, že nám pribudnú ďalšie a potom zabudneme, ako som hovoril, na tie najdôležitejšie. Ak je teda tvojou prioritou v ten deň poriadny tréning nôh, alebo chrbta, alebo hoci čoho, ak je to tvoja slabina a chceš na tom zapracovať, alebo ak si tréningy nestíhal, tak možno touto hlavnou náplňou dňa je popri práci, popri rodine, popri škole a neviem akým ďalším povinnostiam urobiť poctivý, poriadny tréning. Opäť, keď máš takýto highlight dňa, teda hlavnú náplň dňa, tak sa ti ľahšie na to prispôsobí, budeš nad tým celý deň rozmýšľať a tvoje činnosti budú smerovať k tomu, aby ten tréning bol naozaj optimálny, dobrý, tvrdý, presne taký, aký by mal byť. Zároveň na to, aby sme dosiahli svoje ciele a pracovali optimálne, je dôležité prispôsobiť všetko preto, aby sa nám to podarilo. Napríklad, ak chceme cvičiť a máme s tým problém, pripraviť si veci deň vopred, alebo chodiť do fitka, ktoré je blízko, alebo dohodnúť sa s niekým, s kým chodíme radi cvičiť a kto nás motivuje, a odstrániť akékoľvek trenie alebo prekážky, ktoré nám v tom bránia. Napríklad, keď musíš ísť cvičiť cez celé mesto, stojíš pri tom v zápche, musíš niekde zaparkovať, ešte ísť do bankomatu, vybrať si peniaze, potom neviem čo ďalšie, tak je to oveľa zložitejšie, ako keď máš fitko blízko, urobíš to ako prvú vec ráno a potom sa tým nemusíš ďalej zaoberať. To isté platí aj so stravou, ak je to pre teba príliš komplikované, ak nemáš pripravenú stravu vopred, nevieš, čo budeš jesť, alebo nemáš to nakúpené, nemáš to pripravené, tak potom je oveľa ľahšie ísť do bufetu a kúpiť si prvú vec, čo tam majú, lebo si už hladný a nemáš v tom žiaden prehľad ani systém. Takže odstráň všetky prekážky, ktoré ti v tom môžu brániť. Hej. Preto väčšinou odporúčam, aby si ľudia varili vopred a vedeli, čo budú jesť. To znamená, aby mali jedálniček. Ale to súvisí aj s tréningom, aby sa ti nestalo, že prídeš do fitka a rozmýšľaš, čo budeš cvičiť, alebo je to náhodné. Mal by si presne vedieť, čo budeš cvičiť, mal by si mať všetko, čo potrebuješ pripravené, aby si všetky tieto prekážky odstránil. Zároveň to platí aj spätne alebo opačne, ak máš nejaké zlozvyky, ktoré chceš odstrániť. Napríklad ja teraz bojujem veľmi so svojím mobilom a snažím sa znížiť čas, ktorý na mobile trávim, tak môžeš do cesty tomu mobilu dať rôzne ďalšie prekažky. Napríklad, že ho dáš mimo tvoj dosah, mimo tvoj zrak, alebo tak, aby si ho nevidel. Pretože veľakrát sa to stane, že ani nevieme, ako chytíme mobil a začneme scrollovať a pol hodina ubehne. Napríklad teraz mám mobil úplne cez celú miestnosť oveľa ďalej, mám vypnuté hlásenia, zvonenia, v podstate ho mám v tom lietadlovom móde
a viem, že ma nikto nemôže vyrušiť a môžem sa 100% sústrediť na to, čo ti chcem povedať. No a toto sa snažím urobiť každý deň. Veľakrát sa pristihnem, že sakra zase pozerám ten mobil, takže čím viac prekážok tomu dáš, tým je menej pravdepodobné, že ten zlozvyk budeš opakovať. Samozrejme ti odporúčam aj nejakú z aplikácií alebo pomôcku, ktorá ti uľahčí celé toto plánovanie a zvýši tvoju produktivitu. Ja som skúšal naozaj veľa rôznych, vždy keď vidím nejakého môjho obľúbeného youtubera alebo niekoho, kto odporúča nejakú aplikáciu, tak som ju vyskúšal. A naozaj som prešiel mnohými systémami, ale asi to najjednoduchšie, čo ja poznám a používam dlhodobo a pričom som zostal, je Google Keep. Je to podľa mňa najjednoduchší, ale zároveň veľmi dobrý systém, ako si vytvárať rôzne poznámky, kde môžeš pridávať napríklad aj fotky, môžeš si tam nahrať text, poznámku, rôzne možnosti a ja to využívam takýmto spôsobom, že si vytvorím, alebo teda ja už mám vytvorené každý deň v týždni, víkendy mám takto spoločne v jednom a tu mám ešte plán na týždeň. No a vždycky také tie hlavné nápady alebo hlavné veci, ktoré chcem stihnúť, si píšem do plánu na tento týždeň. Dajme tomu, že natočiť nové video. No a potom vždycky na začiatku týždňa mám zase naplánované v pondelok do obedu, kedy si plánujem celý týždeň a tieto úlohy si rozdelím do jednotlivých dní. Napríklad v pondelok mám vybaviť maily, naplánovať týždeň a tak ďalej. No a sem si to vieš jednoducho takto napísať, tie dni si vieš farebne odlíšiť a môžeš si dať takto tu v menu začiarkávacie políčka, takže keď si sem niečo píšeš, čo ja viem, uvariť obed, tak si môžeš dať napríklad začiarkávacie políčka, tak, no a vždy, keď to vybavíš, tak sa ti to odtiaľ ti to zmizne. No a keď náhodou niečo nestihol si, potrebuješ ďalší deň, tak si to prehodíš do ďalšieho dňa. Tento Google Keep mám aj v mobile a tým pádom si to viem vždycky za pochodu nastaviť, nahodiť, čo potrebujem, viem si tam niečo odfotiť a tu na ľavej strane máš rôzne kategórie, kde to môžeš mať. Ja to používam veľa, ale toto mám druhý účet, ktorý som vám chcel ukázať takto demonštratívne. Takže ja to mám trošku prehľadnejšie, krajšie urobené, ale tu napríklad vidíš, tu mám svoj spánok, teda obrázok, tu mám k tomu aj nejaký popis a tu mám ďalšie nejaké poznámky. Tým, že je to Google a väčšina ľudí používa Google, vieš tie poznámky aj s ľuďmi potom zdieľať, alebo si to vieš fakt veľmi jednoducho a pozrieť aj na iných zariadeniach, keď sa prihlásiš do svojho Google konta a to je jedno, čo budeš používať, aký systém, ale čo sa mi najviac osvedčilo je, aby to bolo jednoduché. Sú fakt rôzne systémy, rôzne aplikácie, platené aplikácie, ktoré ti sľubujú brutálne zvýšenie produktivity a tak ďalej, ale aj čo si študujem, tak mnohí úspešní ľudia používajú fakt jednoduché možnosti, ako toto všetko zvládnuť. Veľa ľudí používa papier, pero, ja odporúčam elektronickú formu, lebo ako som povedal, ja keď si to napíšem teraz na počítači, okamžite sa mi to synchronizuje v mobile, idem do obchodu a mám tam nákupný zoznam, takže vidím presne, čo mám spraviť. A takisto naopak, keď ma niečo napadne, napríklad nápady na moju knihu, často si viem odfotiť alebo zapísať veľmi rýchlo, keď som hoci kde. A potom, keď sa vrátim a som tu, pracujem, tak si to na počítači ďalej roztriedím alebo ďalej rozvediem. Máš tu fakt rôzne kategórie, môžeš si vytvoriť niekoľko tzv. Štítkov, ale čo je teda najdôležitejšie, používať nejaký jednoduchý systém, lebo rovnako ako som hovoril, čím viac prekážok tam budeš mať a niekedy možno aj ak je to príliš sofistikované, tak tam treba robiť príliš veľa úprav a tak ďalej, tak tým je to náročnejšie, horšie a tým sa ti to bude horšie
používať. V tomto videu som teda prebral tie dôležité veci ohľadne časového manažmentu, hlavne pre ľudí, ktorí cvičíme, teda pre nás. Ja sám bojujem s časom a snažím sa to zvládať a kopec ľuďom radím tieto veci, pretože je to veľmi, veľmi dôležité, ak sa chceš niekam ďalej posunúť. Mnoho ľudí nestíha tú stravu, mnoho ľudí nestíha cvičiť, alebo keď aj stihnú cvičiť, nie sú duchom prítomní alebo 100% výkonní, práve preto, že nemajú dobrý spánok alebo riešia veľa pracovných povinností, sú vyťažení a síce došli na tréning, ale nemajú tú maximálnu silu, lebo do poslednej chvíle nevedeli, či prídu na tréning alebo neprídu, predtým sa dobre nenajedli, alebo nevedia, čo budú cvičiť. Aby sa ti to nestalo, pokračujem v tejto videosérii o produktivite. Verím, že ti to fakt pomôže. Mňa táto téma veľmi zaujíma. Môžeš mi napísať dole do komentára, čo by si chcel počuť na budúce. A ak by si chcel, a budeme mať webinár, už sme mali webinár o cieľoch a budeme mať aj webinár o sebadisciplíne, a keď bude záujem, tak aj o časovom manažmente. Dole pod video ti dám link, kde sa môžeš prihlásiť na odber mojich e-mailov a ja ti raz za týždeň pošlem užitočný mail a možno aj pozvanku na takýto webinár. To je odo mňa všetko. Myslí na to, že buď ty riadiš veci, alebo veci riadia teba, a na to, aby sme dosiahli to, čo v živote chceme, alebo to, čo nám bolo nadelené na plných 100%, alebo čo najviac naplnili svoj potenciál, potrebujeme mať svoj život vo vlastných rukách. Nech ťa nikto nezastaví, vidíme sa na budúce. Čau.